Ahojte priatelia, v tomto videu vám teda ukážem, ako to vyzerá vo vnútri môjho online kurzu Fantasticky po anglicky. Takže, sme tu vo vnútri kurzu a vidíte, že kurz obsahuje 31 lekcií. Tu sú pekne vypísané od 0 až po 30. Prvá lekcia teda 0, How to study this course, minúta 34 sekúnd. Keď na to kliknem, tak je to vlastne narozprávaná moja prezentácia, ako tento kurz funguje. Hello my friend, welcome to the English course Fantasticky po anglicky, and in this unit I'll show you how to study this course. OK, no a postupne sú tie lekcie zoradené od tých najjednoduchších po trošku zložitejšie. Vidíme sloveso to be, there is, there are, present simple, WH questions, veľmi extenzívne video, 11 minút 1 sekunda. Potom tu máme tému present continuous, prítomný priebehový čas, sloveso can, 3 minúty 46 sekúnd, like, 5 minút 12 sekúnd, was aware, 7 minút 29 sekúnd a tak ďalej. Tie videá sú pekne zoradené, je ich 30. Vidíme tu na 19 adjectives, prvá časť, adjectives, druhá časť. Poďme si kliknúť napríklad na adjectives prvú, aby ste videli, ako to tam je. Takže adjectives, klikáme na to. Welcome to Unit 19 about adjectives part 1. Adjectives are words which describe the nouns. What are the nouns? Places, people, things like. Let's see some examples. Nice. Something or somebody is pleasant, good, kind, friendly. Which is the nicest place you have ever been to? OK, takže vidíte každé video cez formou nejakej prezentácie nahraté, dokonca sú tam anglické titulky, ktoré si teda viete pustiť, aké to všetko vidíte a počujete. No a na praktických otázkach a odpovediach sa učíte používanie daných slovíčok. Otázky, odpovede, veľakrát otvorené otázky z who, what, where a tak ďalej. Čiže veľmi bohatý online kurz, ktorý vás prevedie všetkými zákutiami angličtiny a vďaka nemu získate veľmi dobrý prehľad v použití všetkých gramatických záležitostí, tak aby ste vedeli rozprávať anglicky plynule, sebavedome a bez námahy. Pre vás všetkých, ktorí sledujete toto video dnes, platí špeciálna ponuka. Bežná cena tohto online kurzu je 247 €, ale ja som sa rozhodol vám dať do piatkovej polnoci, do zajtra, 10. januára, špeciálnu 100 € zľavu, takže kto bude komentovať pod týmto videom ja chcem, tak ja sa s ním spojím. Samozrejme platí to len do piatka, polnoci 10. januára. Takže takto teda vyzerá ten kurz a pre vás teda po zľave v cene 147 €. Berte to tak, máte tu veľmi veľa lekcií, ktorým sa viete vraciať opakovane vo vašom počítači, kedykoľvek na to máte čas. Nie ste viazaní na lektora, nemusíte dochádzať fyzicky do učebne, učíte sa z pohodlia vášho domova, no a samozrejme v prípade, ak máte nejaké otázky, tak mi napíšete na e-mail info@elsis.sk a ja vám veľmi ochotne na vaše otázky budem odpovedať. Takže toľko k tomuto kurzu, no a teším sa na vás v ďalšom videu. Nezabudni komentovať ja chcem a ja sa ti bližšie ozvem. Bye bye.